poslednú aprílovú sobotu sa vodné valy pri Holíckom zámku stali dejiskom ďalšieho ročníka rybárskych pretekov o cenu primátora mesta. Úlohy hlavného organizátora sa opäť zhostili členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. V tomto ročníku sme sa vrátili k predošlému modelu, že teda minulý rok sa losovali lovné miesta. Tento rok sme nechali výber lovného miesta na samotných pretekároch, pričom ten počet pretekárov sa troška oproti minulému roku zvýšil, ale myslím, že pretekári boli rádi, kvitovali to, takže myslím, že boli spokojní. Atraktívne podujatie prilákalo o 16 súťažiacich viac ako v predošlom roku. Rybárske umenie technikou lovu na plávanú prišlo predviesť 79 vyznávačov či priaznivcov rybárskeho športu. Organizátorov potešil aj viditeľne väčší záujem detských či mládežníckych účastníkov. Sme radi, aj keď rodičia nie sú rybári, že privádzajú tieto deti sem do tohto krásneho prostredia a teda, že tým mladým deťom alebo tým mladým ľuďom dokážu, aby si pričuchli k tomu remeslu, k tomu rybárstvu, aby okúsili, aký je to koníček, a myslím to, že každé dieťa poteší, keď chytí nejakú rybičku, či už to je len jedna, alebo je to pár kusov, alebo je to 100 kusov. Myslím, že každé dieťa to poteší, keď si môže v krásnom prostredí zachytať ryby. Práve medzi najmladšími účastníkmi pretekov sa zrodil mimoriadny výsledok, ktorý dosiahol Ivan Kutný z Kuklova. Za viac ako 13 kg ulovených rýb získal obdivuhodných 13 726 bodov a stal sa zaslúžene víťazom kategórie detí do 14 rokov. Ďalšie dve miesta obsadili Tomáš Buzrla a Lukáš Šafránek. Som veľmi šťastný, som rád, že som tu dneska mohol prísť a dobre si zachytať. Čo pre všetkým sa podľa teba podpísalo pod tento krásny výsledok? Neviem, asi to, že som si to od začiatku zakrmoval a pracoval som na tej montáži, aby bola čo najlepšia. Asi nejakú špeciálnu návnadu? Používal som iba kostné červy. Určite to ovplyvnila aj technika, ale bez toho šťastia by to nešlo. Som rád, že sa to podarilo mládežníkovi do 14 rokov, ktorý ulovil fakt nad 13 kg rýb, či už karasa strebiseho plus kapra. Je to hodnotný výsledok, myslím si, že stojí za potlesk, ako tento rybár, keď to ulovil. Podobne ako v predošlom ročníku tvorili prevažnú časť ulovených rýb karasy, ktorých sa ulovilo 142 kg, čo je zhruba o štvrtinu viac ako pred rokom. Kaprov bolo i tento raz menej, na háčiky sa ich chytilo iba 11. Za najvyšší bodový zisk v tejto kategórii a cenu za prvé miesto si prevzal Peter Mach z Osekúl. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili Peter Komčík a Lukáš Miško. V kategórii karas striebristý obsadil tretie miesto Peter Holý. Druhým najúspešnejším sa stal Marek Jakubec. Hlavnú cenu primátora mesta, poukaz na nákup rybárskych potrieb v hodnote 555 eur, si odniesol Filip Šimek z Holíča. Holícke rybári majú v pláne podujatí pripravené dve ďalšie akcie. Už 11. mája sa štrkoviská v Adamove stanú dejiskom tradičných otváracích pretekov. 2. júna sa v areáli Boričky 1 uskutoční detský rybársky deň. Chceme, aby deti nesúťažili len o nejaké ceny, ale aby sa cítili v tom prostredí bezproblémovo, aby si zachytali ryby, aby si tam pobehali v tom krásnom prostredí, aby zažili aj niečo iného, nielen súťažili, pričom každé to dieťa dostane rovnakú cenu, rovnakú tú sladkosť a rovnako oni budú ocenení všetci.